Ahojte pletiari a pletiarky, vítam vás na svojom kanáli Jednoduché pletenie. V tomto videu mám pre vás pripravený takýto čipkový vzor. Sú to také lístky, ktoré sú vlastne uložené vlastne jeden nad druhým v takom stĺpiku. Je to jemne elastický, vzdušný vzor a hodí sa možno viac pre dámy, pre dievčatá, na rôzne pulovre, vesty, svetre, trička, čiapky. Z opačnej strany vyzerá takto. Ak si takýto vzor chceme upliesť, potrebujeme naberať počet očiek ktorý je deliteľný 10, plus jedno očko doplňujúce kvôli symetrii vzoru. A pri tomto vzore sa nám opakuje 2, 4, 6, 8, 10, 12 riadkov. Takže my si teraz tieto riadky spoločne môžeme prejsť, aby ste si vedeli aj vy sami takýto vzor upliesť. Pokiaľ sa vám páči. Takže naberiem si potrebný počet očiek. Máme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znovu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jedno očko doplňujúce kvôli symetrii vzoru a dáme si ešte 2 okrajové očká. A ideme na prvý riadok tohto vzoru, ktorý je na rubnej strane. Takže upletiem si najprv okrajové očko. Následuje obrátené očko. 4 hladké, jedno obrátené, znovu 4 hladké, jedno obrátené, 4 hladké, jedno obrátené, 4 hladké, jedno obrátené a okrajové očko. Nasleduje druhý riadok tohto vzoru. Teraz sme na lícnej strane, takže upletiem si okrajové očko a za ním hladké. Ďalej ide obrátené, obrátené. Ďalšie 2 očká spletiem spolu obrátene. Nahodím, hladko nahodím. 2 očká spolu obrátene. Obrátené, obrátené, hladké. A znovu obrátené, obrátené, 2 očka spletiem spolu obrátene, nahodím, hladké, nahodím, 2 očka spolu obrátene, obrátené, obrátené, hladké očko a okrajové. A ideme znovu na rubnú stranu. Upletiem si okrajové očko, je to tretí riadok. A za ním obrátené očko, hladké 1, 2, 3.
4 obrátené, znovu 3 hladké, obrátené, 3 hladké, 3 obrátené, 3 hladké a obrátené očko. Za obráteným očkom okrajové. Nasleduje štvrtý riadok na lícnej strane. Takže za okrajovým očkom jedno hladké, jedno obrátené, ďalšie 2 očka spletiem spolu obrátenie, hladké, nahodiť, hladké, nahodiť, hladké, znovu 2 očka spolu obrátenie, obrátené a ešte raz hladké, obrátené, 2 očka spolu obrátenie, hladké, nahodím, hladké, nahodím, hladké, 2 očka spolu obrátenie, obrátené, hladké a okrajové očko. A ideme na 5. riadok, ktorý je na rubnej strane, čiže okrajové očko a za ním obrátené, 2 hladké, 5 obrátené, znovu 2 hladké, obrátené, 2 hladké, 5 obrátené, 2 hladké a obrátené a okrajové očko. 6. riadok. Sme znovu na lícnej strane, takže za okrajovým očkom nasleduje hladké, 2 očka spletiem spolu obrátenie, 2 hladké, nahodím, hladké, nahodím, 2 hladké a 2 očka spolu obrátenie a znovu hladké, 2 očka spolu obrátenie, 2 hladké, nahodím, hladké, nahodím, 2 hladké, 2 očka spolu obrátené, hladké a okrajové očko. A ideme na 7. riadok, ktorý je na rubnej strane, čiže za okrajovým očkom obrátené, hladké, 7 obrátené očka, hladké, obrátené, hladké, 7 obrátené, hladké, obrátené a okrajové očko. Znovu je tu lícna strana, takže to máme ôsmy riadok, takže okrajové očko a ideme hladké, obrátené, obrátené, 5 hladké, obrátené, obrátené, hladké, znovu 2 obrátené, 5 hladké,
2 obrátené, hladké a okrajové očko. Ideme na 9. riadok, je to na rubnej strane. Za okrajovým očkom nasleduje obrátené, 2 hladké, 5 obrátené, a znovu 2 hladké, obrátené, 2 hladké, 5 obrátené, 2 hladké, obrátené a okrajové očko. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. riadok a ideme na 10. Za okrajovým očkom nasleduje hladké, 3 obrátené, 3 hladké a znovu 3 obrátené. Sa nám tu pekne uzatvára ten lístok. Hladké, 3 obrátené, 3 hladké, 3 obrátené a hladké a okrajové očko. Nasleduje 11. riadok, takže 2 hladké, okrajové očko a za ním obrátené, 3 hladké, 3 obrátené, 3 hladké a znovu 1 obrátené, 3 hladké, 3 obrátené, 3 hladké a 1 obrátené a okrajové očko. A ideme ešte na 12. riadok, ktorý je na lícnej strane, čiže za okrajovým očkom ide hladké, 4 obrátené, hladké, znovu 4 obrátené, hladké, 4 obrátené, hladké, 4 obrátené, hladké a okrajové očko. Prešli sme si teraz tých 12 riadkov, ktoré potrebujeme vedieť pre pletenie takéhoto vzoru. Čiže vznikli nám tu takéto pekné lístočky. A ak by sme pokračovali ďalej, ideme znovu od prvého riadku a na tento lístok nadväzuje hneď ďalší. Takže opakovali by sme tých 12 riadkov. Pri väčšom počte očiek riadkov to potom vyzerá nejak takto. Tak dúfam, že sa vám tento vzor páči, že vás zaujal, že si ho možno vyskúšate, prípadne aj využijete v nejakých svojich prácach. Tak vám prajem všetko dobré, veľa úspechov, veľa radosti z pletenia. Majte sa krásne.